A pred môjim telefónom máme Norberta Zajaca, ktorý momentálne skončil na úžasnom druhom mieste v perfektnej konkurencii. Som na ňu strašne pyšný, obidva sme si poplakali. A chcel by som len povedať, že tí, ktorí o ňom pochybovali, si môžu teraz skúsať do vlastného jazyka, pretože vás o tom presvedčila na Diamond Cup, presvedčilo vás o tom aj Tuna vo veľmi dobrej konkurencii a bolo mi cťou sledovať vyhodnotenie výsledkov a vidieť, ako emocionálne to Norbert prežíva, pretože kulturistika je pre neho jeho život, veľa to pre neho znamená a bolo to vidno aj na jeho reakcii. Pre niekoho prvé miesto je výhra, pre niekoho druhé miesto je viac než výhra. Ja strašne som na ňo pyšný a som rád, že som mohol byť súčasťou tohto zážitku. Takže chcel by som teraz Nora poprosiť, aby povedal niečo on, ako sa cíti, pretože keď išiel z pódia, tak plakal ako malý a ja sa z toho strašne teším. Takže povedz nám niečo. Neviem, či bude schopný niečo hovoriť. Lukáš, ja sa ti chcem poďakovať ešte raz. Priateľa Lukáš má pred pretekmi, takže deň pred súťažou je pre každého kulturistu náročný, musí oddychovať, odvodňuje a tak ďalej. A napriek tomu bol ochotný proste mi robiť tu na komfort. Vybavil ubytovanie v podstate u kamaráta jedného, ktorému tiež ďakujem, že ma vlastne prichylil. A ja neviem, čo povedať. Proste ja som boli 15 chalani v podstate v kategórii aj so mnou. Fakt z mieska asi fakt tých najlepších superov, akých som kedy mal. Možno zatiaľ doteraz s nimi súťažiť a ono asi bude mi to postupne chodiť a doznievať. Ako, ja si toto striebro cením ako víťazstvo. V podstate som už taký rozbitý, že keby že som vyhral, tak ani neviem, či by som dal zajtra už to superfinále. Takže Samir Trondy vyhral v podstate kategóriu do 8-5 a je fakt, že v jeho prípade vyhrali nado mnou objemy, ktoré ja ešte takými nedisponujem, ale budú, o rok budú a ja chcem všetkým poďakovať môjmu trénerovi, mojej rodine, proste a sponzorom. A to je nádlho proste a musia tie emócie opadnúť, lebo by som pozabudal všetkých, tak nejde menovať. Andy, a ty sa drž, pretože ty, neviem teraz presne, či teraz súťažeš alebo za pár hodín, ale rozbi to tam, hej, pretože ja mám striebro, tak ty musíš mať zlato, lebo si môj tréner brat. A Lukáš, ešte raz tebe úprimne ďakujem a teraz sa ti odďačím a zajtra ťa pripravím tak, že sánka dolu. Ďakujem, bolo mi cťou.